barokovej kaplnke katedrály svätého Jána Krstiteľa v Turíne sa od roku 1694 uchováva najznámejšia relikvia kresťanstva – turínske plátno. Obraz ukrižovaného muža na plátne priťahuje milióny ľudí. Existujú dôkazy o tom, že plátno patrilo mŕtvemu Ježišovi? Turínske plátno sa s mestom Turín spája od roku 1578, keď ho po požiari previezli zo Šambery na pokyn savojského kniežaťa Emanuela Filiberta. Málo viditeľnú postavu muža na plátne zreteľne odkryla až fotografia. Turínsky advokát Secondo Pia v roku 1898 ako prvý plátno odfotografoval. Pri vyvolávaní fotografickej dosky zistil, že obraz na plátne je negatív. Fotografia tak otvorila cestu hĺbkovému výskumu plátna. Koho zobrazuje obraz na plátne? Zobrazuje muža s bradou, fúzami, vlasmi až po plecia, rukami preloženými cez bedra a so všetkými stopami a znakmi po ukrižovaní, tak, ako je to napísané v evanjeliách. Zhoduje sa evanjeliový opis ukrižovania s obrazom na plátne natoľko, že by skutočne mohlo ísť o Ježiša Krista? Vráťme sa k jeho utrpeniu cez Jánove evanjelium. Vtedy Pilát Ježiša vzal a dal ho zbičovať. Bičovanie patrilo k zaužívaným rímskym trestom. Rimania na bičovanie používali niekoľko druhov bičov, medzi inými aj bič zvaný flagrum románom. Pozostával z dvoch až troch kožených remencov, z ktorých každý bol zakončený olovenými guľvočkami v tvare činky. Bol týmto bičom zbitý aj muž z turínskeho plátna. Ako hovoria stopy na plátne, celé telo od hrudi počnúc cez brucho, stehna a vzadu od chrbta cez bedra až po lítka je posiate drobnými ranami, ktoré sú od seba vzdialené asi 30 mm. Ide o stopy po bičovaní bičom, ktorý používali rímski vojaci. Ak bičovanie tvorilo súčasť trestu ukrižovaním, podľa rímskeho zákona počet úderov nesmel byť vyšší ako 30. Aby odsúdenec nezomrel skôr, ako ho ukrižujú. Koľko rán bolo na tele muža z plátna? Presný počet rán, ktoré Ježiš dostal, z plátna nevieme presne určiť. Niektoré sa zlievajú, niektoré nie sú dostatočne zreteľné, ale podľa výpočtov ide asi o 120 rán. To znamená, že Ježiš dostal 60 úderov, viac, ako dovoloval predpis. Rany sú usporiadané vo dvoch smeroch s odlišným sklonom. Z toho možno usudzovať, že Ježiša bičovali dvaja vojaci, jeden vyššej postavy a druhý nižšej. Do roku 1969 sa turínske plátno skúmalo iba na základe fotografií. Prvé vzorky z plátna odobrali v roku 1973. Vedci objavili niekoľko zaujímavostí. Profesor Rees, ktorý skúmal vzorky plátna v polarizovanom svetle, zistil, že ide o látku utkanú z ľanu s prímesou bavlny druhu Gossypium herbaceum. Tá prímes bavlny, ktorá je v turínskom plátne, svedčí o tom, že sa také plátna tkali na rozhraní letopočtov v Malej Ázii.
Doktor Max Frey, biológ a špecialista na odhaľovanie falzifikátov, podrobil vzorky z povrchu plátna mikroskopickému skúmaniu. Na plátne objavil zvyšky hmyzu, prach a peľové zrniečka. Podľa peľu identifikoval 49 druhov rastlín. 3/4 z nich rastú len v Palestíne. Z toho 13 druhov sú halofilné, to znamená soľ milujúce rastliny, ktoré sa vyskytujú výlučne v oblastiach so zvýšeným obsahom soli, ako je oblasť Mŕtvého mora. To samotné svedčí o tom, že falšovatelia turínskeho plátna, keby taký existovali, tak vlastne, tak ako Max Frey konštatoval, by boli museli vykonať okružnú cestu za zberom rastlinného peľu do Malej Ázie a boli by museli vedieť, že sa peľové zrnka budú o 700 rokov skúmať mikroskopom. Židia pochovávali mŕtvych s mincami na očiach. Stopa po minci sa našla aj na turínskom plátne. Predpokladá sa, že ide o peniažtek s názvom Lepton, ktorý dal raziť Pilát v rokoch 29 až 30. Zastavme sa pri Kristovom mučení, ako ho opísal evanjelista Matúš. Vladárovi vojaci Ježiša vyzliekli a odeli do šarlátového plášťa. Strnia uplietli korunu a položili mu ju na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu. Buď pozdravený, židovský kráľ. Pľuli na ňoho, brali mu trstinu a bili ho po hlave. Zneváženie Ježiša Krista malo jednu zvláštnosť, korunu strnia. Tá totiž nepatrila k obvyklým doplnkom od súdencov. Zmienka o jej výskyte sa viaže výlučne k Ježišovi. Mal aj muž z plátna trňovú korunu? Hlavu muža zahaleného v turínskom plátne pokrývajú drobné bodné rany. Sú rozmiestnené po celej hlave aj vo vlasovej časti. Na temene je ich asi 30. Stopy krvácania rán sú dobre viditeľné. Mohli byť spôsobené len nasadením ostrého a bodavého predmetu na hlavu, napríklad trňovej koruny. Toto je rekonštrukcia trňovej koruny podľa otlačkov na turínskom plátne, ktorú vyhotovil Giulio Ricci. V kresťanskej tradícii sa zaužívala prax zobrazovať trňovú korunu v tvare obruče. Ako v skutočnosti vyzerala? Podľa rozmiestnenia rán predpokladáme, že koruna nebola len po obvode hlavy, ale pokrývala úplne celú hlavu. Koruna bola pravdepodobne upletená z krahlohu východného Acanthus orientalis. Vedci Jackson a Mottern vložením fotografie plátna do počítačového analyzátora obrazu vytvorili prvú priestorovú snímku ukrižovaného. Trojrozmernosť na fotografii turínskeho plátna je zvláštnosťou, ktorú nemá žiaden fotografický záznam. Trojrozmernosť plátna svedčí o tom, že obraz vznikol najpravdepodobnejšie priemetom tela na plátno a nie priamo dotykom medzi plátnom a telom. To vylúčuje jednak aj tie hypotézy, ktoré si mysleli, že reliefom sa dá zobraziť to plátno, pretože relief by dodal skreslený obraz a nie priemet. Okrem toho, ten priemet je kolmý. A keď sa plátno rozostrie, tak svedčí o kolmom odraze a nie o prehnutom, ako to býva na reliefoch. Utrpenie Ježiša pokračuje na ceste s krížom. Keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z plášťa a obliekli mu jeho šaty.
sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejsky Golgota. Tam ho ukrižovali. Trest smrti ukrižovaním bol najkrutejším trestom. Podľa rímskeho zvyku odsúdenec neniesol na popravu celý kríž, ale len jeho priečné brvno. Tradičné obrazy krížovej cesty zachytávajú Krista s celým krížom na pleci. Ako to teda bolo? Ježiš Kristus niesol iba priečné drevo kríža, takzvané patibulum. Na plátne ostali stopy krvi z rán, ktoré mohlo spôsobiť toto ťažké bremeno. Treba mať na zreteli, že keby Ježiš Kristus bol niesol celý kríž, bola by to váha asi takých 100 až 150 kilogramov. A to by Ježiš Kristus nebol absolútne uniesol. Váha priečného brvna mohla byť tak okolo 50 kilogramov. Nesenie patibula Ježišovi spôsobovalo veľké ťažkosti. Veľmi často padal na zem a nemohol si rukami zakryť tvár a preto tá jeho tvár je taká zohavená, ubolená, dodrásaná. Odsúdenca najskôr pribili na patibulum, potom ho zodvihli a patibulum pripevnili na hornú časť vstýčeného stĺpa zvaného stipes. Ako bol na kríž pribitý Kristus, keď väčšina umeleckých diel ho zobrazuje priklincovaného cez dlane? Na turínskom plátne vidíme otlačky po klincoch v zápestiach a nie na dlaniach, ako sa to pôvodne myslelo, ako to býva zobrazené na viacerých krížových cestách. Ježiš Kristus mal prebodnuté ruky v zápestiach, pretože v dlaniach nie svalov ani väzy. Preto ukrižovanie na dlaniach spôsobovalo, že mŕtvola mohla padnúť na zem. Rímski mučitelia to vedeli a preto vedeli presne nájsť miesto, kde v zápesti prerazili klinmi ruky. Je tu ešte aj ďalší dôkaz. Cez to väzivo v zápesti prechádza veľmi citlivý nerv, takzvaný mediálny, ktorého dotknutie je úžasne bolestivé a spôsobuje, že palec jednoducho sa skrie v dlani a na plátne ozaj otlačky rúk sú bez palcov. Prvý ucelený experimentálny výskum turínskeho plátna na vedeckej pôde sa uskutočnil v októbri 1978 pod názvom Shroud of Turin Research Project. Cieľom projektu s účasťou 40 vedcov z USA a Talianska bolo získať údaje, ktoré by vysvetlili pôvod a fyzikálne vlastnosti obrazu na plátne. Výskumníci používali rôzne fotografické techniky, ultrafialové žiarenie, röntgenové lúče a pozorovali fluorescenciu plátna. Úlohou projektu bolo zistiť, či bol obraz vytvorený nanášaním farieb. Vedci zistili, že obraz na turínskom plátne je úplne povrchový. To znamená, siaha len do hĺbky 2-3 stotín milimetra. To je naozaj neobyčajne málo a svedčí o tom, že to žiadne farby nedosiahnu, že to je najpravdepodobnejšie dôsledok ožiarenia. Dnes je už zrejmé, že obraz nevznikol maľbou, pretože chemické analýzy obrazu ukázali, že farbivá nie sú prítomné na turínskom plátne. Tmavosť obrazu, to znamená to, čo sa nám javí žlčšie alebo svetlejšie, je vlastne spôsobené hustotou tých vlákienok, hustotou ožiarenia tých vlákienok. To sa nedá dosiahnuť ináč než žiarením. Preto chemické
spôsoby vzniku obrazu sa všetky dajú vylúčiť, lebo tvoria difúzny obraz a nie bodový obraz. Ten vzniká len v dôsledku žiarenia. Evanjeliá o Ježišovej smrti zaznamenali. Bolo už okolo 12. hodiny a nastala tma po celej zemi až do 3. hodiny popoludní. Slnko sa zatmelo, chrámová opona sa roztrhla na poli a Ježiš zvolal mocným hlasom: Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Po tých slovách na kríži vydýchol. Keď vojaci prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, nepolámali mu kosti, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Našli sa stopy prebodnutého boku ukrižovaného muža na Turínskom plátne? Na Turínskom plátne je na pravej strane medzi 5. a 6. rebrom stopa po oválnom otvore po rane, ktorá má približne tieto rozmery 4,5 cm krát 1,5 cm. Je to prierez presne taký veľký ako prierez dodnes zachovanej rímskej kopie, takzvaná lancia, z čoho sa dá usúdiť, že rana bola spôsobená práve touto zbraňou. Ľudí, ktorí umierajú dlhšie a v bolestnej agónii, sa vo srdcovníku vytvára tzv. Hydroperikard, biela tekutina podobná vode. Dôkazom, že z boku vytiekla krv a biela tekutina, ktorú svätý Ján nazýva vodou, sú stopy aj na krvnom výrone pravého boku. Žiaľ, troška je to zastreté záplatou, ktorú sestričky museli urobiť po požiari v Šamberi. Ale dá sa jasne vidieť, že je tam veľký výron krvi. Je zaujímavé aj to, že v tomto výrone sú aj biele miesta, ktoré by naznačovali práve prítomnosť tej vody alebo toho bieleho séra. Predpokladá sa, že krv musela byť na plátne skôr, ako vznikol obraz. Na miestach, kde sa po zaschnutí odlúpla, sú svetlé miesta. Otázku, či je krv na plátne skutočná, skúmala mikrospektrofotometria. Heller so svojím kolektívom z Jalského laboratória uskutočnili analýzy tých miest na plátne, kde sú stopy po krvi. A skutočne tam dostali pod spektroskopom charakteristický tzv. Soretov pás, ktorý svedčí o prítomnosti hemoglobínu. Našli tam methemoglobín, denaturovaný, veľmi starý, čo svedčí skutočne o prítomnosti krvi na plátne. Potom robili ďalšie analýzy, kde sa zistilo, že sa jedná o krvnú skupinu AB. O pohrebnom plátne Ježiša sa zmieňuje písmo na viacerých miestach. Jozef z Arimatie, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným, lebo sa bál Židov, poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. A Pilát dovolil. Išiel teda a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo bol kedysi u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy za lov. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Súčasťou židovských pohrebných obradov bolo dôkladné umytie tela zosnulého.
Ježišovo telo nebolo umyté, ani nesmelo byť umyté, pretože tela ukrižovaných a zabitých museli byť pochované s ich vlastnou krvou. Krv totiž u Židov bola považovaná ako sídlo života. Potom telo položili na plátno a druhou časťou ho zakryli. Omotali ho širšími pásmi, potom roztokom myrhy a aloe pomazali telo a uložili ho do hrobu. Aj vďaka tomu sa zachovali na plátne vzácne otlačky, vzácne znaky, ktoré nám veľa rozprávajú o umúčení Ježiša Krista. Vek turínskeho plátna skúmali tri významné laboratória. V Curychu, Oxforde a Túzone rádiouhlíkovou metódou. Podľa týchto výsledkov plátno pochádza z obdobia rokov 1260 až 1390. Jednu vec ovšem nebrali do úvahy tie tri laboratória, ktoré to skúmali, a síce dôsledok požiaru v Chambéry v roku 1532, kde plátno horelo, striebro sa roztopilo, prepálilo plátno a už viacerí poukazovali na to, že mohlo byť to plátno kontaminované, to znamená obohatené rádiouhlíkom a vykazovať mladší vek. Toto uskutočnil Kuznecov a publikoval to v 96. roku v Journal of Archaeological Science, kde na podobnom plátne z Engedi z prelomu letopočtov vyskúšal vlastne experimentálne, podrobil to plátno horeniu v uzavretej truhlici, tak ako v Turínskom, pri Turínskom plátne, a našiel výsledok, že áno, obohatilo sa plátno radioaktívny uhlík a vlastne dostal posunutý vek takmer presne o tých 1400 rokov, aký je rozdiel medzi pôvodným datovaním, ktoré našli tri laboratória a publikovaným v časopise Nature, a jeho datovaním publikovaným v Journal of Archaeological Research. Takže tým sa vlastne uhlíkový test stal pochybným a pravdepodobne sa bude opakovať. V Marekovom evaníliu čítame. Keď sa pominula sobota, Mária Magdaléna a Mária Jakubova i Salome nakúpili voňavé oleje a išli ho pomazať. V prvý deň týždňa, skoro ráno po východe slnka, prišli k hrobu a hovorili si: kto nám odvalí kameň od vchodu do hrobu? Ale keď sa pozreli, videli, že kameň je odvalený. Keď vošli do hrobu, na pravej strane videli sedieť mladíka, oblečeného do bieleho rúcha, a strpli. On sa im prihovoril: neľakajte sa. Hľadáte Ježiša Nazareckého, ktorý bol ukrižovaný. Vstal z mŕtvych. Nie ho tu. Napriek mnohým vedeckým výskumom sa doteraz nepodarilo nájsť odpoveď na otázku. Ako vznikol obraz na plátne? Dnes sa zdá jasné, že obraz mohol vzniknúť len určitým druhom žiarenia. A to vyvolalo to poškodenie celulózy, ktoré vnímame ako zožltnutie toho chemického základu plátna. A ako, akým mechanizmom, aké bolo to žiarenie, akého druhu, to sa zatiaľ nevie. Mnohí syndenológovia nazývajú túto relikviu 5. evanjelium napísané krvom. Samotní vedci z toho stúrb, asi 40, hovoria a podpísali aj vyhlásenie, že keby sme hovorili o pravdepodobnosti,
tak môžeme povedať, že tá pravdepodobnosť by mohla ísť takto. 1 ku 1 miliónu. To znamená 1 nie a 1 milión, že je to pravá relíkvia. Mnohé veci sú predmetom ďalších sympózií a veľmi podrobne sa idú skúmať DNA a ostatné záležitosti, ktoré sa tejto oblasti týkajú.